Aloha ľudia, zdravím vás Bogy pri ďalšom tutoriáli a dneska si ideme postaviť takúto dvojposchodovú farmu na obyčajné obilie a pumpkiny alebo melóny. Ukážem, ako to asi funguje. Tak, stlačíte páčku. Tieto pistóny vám vytlačia hore pumpkin a tieto pistóny, čo sú tu, kde je sklo, čo som práve rozbúral, tak to vám stlačí pumpkiny alebo melóny do stredu. Tu hore sa vysunula voda, ktorá mi splavila všetky vyrastené obilie, obilia. To som si potom iba zobral, zasadil to na páčku, všetko sa mi zasunulo naspäť. Pumpkiny alebo melóny mi hneď začnú rásť a tu si len prídem po schodoch, ktoré som dal z tejto strany, hej, sa je jedno. Tak, toto si prídem zasadiť a počkám, kým vyrastie. Takže ideme na stavbu, ja som si tu spravil takúto plošinku na začiatok, to není nič také mimoriadne. Na toto nekúkajte, to není nič také intenzívne, hej? Pohode. Tak, fajn. Začneme tým, že si spravíme poličko, vykopeme do zeme 8, takéto dlhé 8, jedno, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 je to presne. A teraz vyplníme hlinou aj jedno, aj druhé, takže ideme na vec. Tak. Toto vyplňam preto, lebo sem pôjde voda, ktorá mi bude zavlažovať, Tu pôjde voda, ktorá mi bude zavlažovať CD na melóny alebo pumpkiny, takže fajn. Na druhú stranu spravíme to isté. Nevidel som až nikoho, že by to ešte staval. Ako mimoriadne. Takže neviem, či to bude môj vlastný výtvor, ale netuším, nevidel som ešte nikoho stavať toto. Čo to dedal, preboha? Ty si krivý. Lebo ja som krivý. Tam asi toto nemáš dávať, tupelo, hlina. Fajn. Dúfam, že pri mojej šikovnosti tento diel bude mať hodinu. Tak. Máme spravené toto, jednoducho, a teraz začneme rovno s tými pistónami, ktoré si dáme asi takto, ako by mali byť, inak mi to asi nevychádza. Presne takto. Ja by som aj zabudol vlastne, na toto všetko budete potrebovať hociaké schody, alebo všetko, ako môžete byť hore. Sticky pistón, sklo, hlinu, redstone, repeater, páku, piest, hociaký blok, redstone torčku, hociaký schodík zo skaly a vedro s vodou. By som vám to zabudol aj povedať. Dúfam, že nebudem musieť spať. Ale je noc, takže hej. Ok, takže takto si položíme 2 rady pistol po 8, takže ich bude presne 16. A nad tých dáme sklo, lebo keď sú CD a nad nimi je hociaký iný blok ako sklo, tak nezačnú rásť vôbec. Ale ja sa musím hodiť rýchlo posteľ na miesto. Sklo mi už treba nebude. Zase nemôžem spať, omg. Neznášam, keď musím čakať na deň. No tu je, tiež som z toho pustil, to som si nevšimol ani. Ale je to celkom jedno. Toto som si zbúrať nechcel. Takto. A toto mi tu bude prekážať, takže to zatiaľ zbúram. Nech sa dočkam noci. A tieto diery tu samozrejme neostanú. Tak, idem sa rýchlo vyspať, to bude sekunda. Tak už spím. Pardon. V pohode, už to robíme, spíme, fajne. Tak, a sme naspäť. Teraz si musíme zapojiť tie pistny, takže takéto jednoduché zapojenie není problematické. Toto je to v pohode, potom hore, ale to zatiaľ nič. To zatiaľ dovedieme do stredu, kde bude paka, ktorá nám bude slúžiť na všetko otváranie a stále to spravíme to isté, len to vysunieme sem hore. Tak, senka nahádžeme repeatere. Máme vlastne zapojené už
tieto pistony. Ale ja som zabudol ešte toto, kým si toto spravíte, tak musíte senka dať dieru a tuto, kde vám budú vyrastať melóny alebo melóny alebo pumpkiny, tak pod to musíte dať ešte pistón. Som na to aj zabudol pomaly už. Neviem, čo chcem robiť vlastne. A na to dáte hlinu. A teraz vám to pôjde už perfektne. Takže budete dokopy potrebovať. Počítajme 8x4,32 by to malo byť. Dúfam, že nepočítam, lebo ak počítam, tak robím zle. Bo ja nerad počítam. Toto navedieme iba takto vlastne po tej pačke. Takže to by malo byť až sem. Tak, áno, by to už fajne, vidíte? Otvorilo sa to. Teraz som chcel tento schodík zo skaly, alebo čo to je. Tak, ale toto treba dať takto, fajne. Ja to sem dám a tým pádom zakriem aj redstone, ale budem mať aj takto chod. Cesto aj na to, aj ako chcem. Takže takto. To je zapojené a tuto všade treba dať opozdenie asi na 1. To by malo stačiť, ale približne na 0,1 alebo 0,01 to je 100 sekundy, takže takto to asi na 1 stačí, na 2 to už je dosť pomalé, ale môžem sa pozrieť vlastne túto. Prvé pistóny sú dobre začasované, je to na 1, fajn. Takže bude to takto. OK, teraz sa vrhneme na to horné zapojovanie, takže toto vysunieme takto. Takto, toto sem, toto ešte potiahnem a sem. Fajn. Teraz semka dole musím dať pistón. Nie sem. Sem. Tak. Sem pistón a tuto bude hlina, na ktorej nám budú rásť takto presne, na ktorej nám bude rásť obilie. Tak toto celé bude stačiť. Tu v strede to iba takto zavriem cobblestoneom. Tak. A po krajoch si musíme spraviť kanáliky. Takéto, aby nám voda vlastne nevytiekla von. Tak. A na tento to je teraz tento. Musíme spraviť tak, že dáme kanálik na vodu, to je takýto a toto zbúrame a toto vyvedieme hore, sem a sem. Toto všetko zbúram a toto musím dať, takže takto to bude vyzerať. To môže byť aj takto, do tohto musíme dať vodu a na druhej strane budeme musieť takisto spraviť kanálik, ale nestačí takto toto potiahnuť. Tak a tu spravím kanálik. To zaistím a výborne, už to je a mám dva kanáliky, tie zakriem vodou, či zakriem cobblestoneom, aby nám ich nebolo vidieť a asi som to kúsok buď sfajlil, alebo to mám veľmi vysoko. Asi určite. Ja som to dal až veľmi, a to má byť až o 1 nižšie, lebo to je veľmi vysoko. Tá plošina má byť až tu. OK, nevadí. Tu keď má byť blok, tak má byť 2. Presne, takže som to tak trocha sfailil viac. Nevadí. Toto takto rýchlo, no už to vidie presne, nebojte sa. Ale tu nám vlastne vidíte tá voda, ktorú musím zastaviť. A tieto kanáliky takto zbúram. A spravíme druhé, takto zo spodu. Prepáčte, to bol môj fail. Takto. Ešte aj tuto by mala byť hlina, mala byť a takto. A zastavím vodu. Fail. Nevadí. Aj Mr. Tesar sa utne. Alebo ako sa to vraví.
ako chcete. Tak a teraz ešte raz spravíme tie kanálíky sem. Už to vychádza presne, ako to má byť. Takže voda a cobblestone, alebo hociaký iný blok, to som vám už vravel, to si môžete vybrať. A sem, daj to sem, tak, OK. Pomôžem vám, ako si toto zapamätáte, že tuto, kde vám bude raz pumpkin alebo melon, tak na toto si dáte blok. Vystúpite a to musí vám byť presne nad hlavou, takže podľa toho by si to zapamätáte, čo ja som neurobil. To som sfailil. Tak, už je to v pohode, tuto nám musíme vykopať dieru a tuto vzadu ich musíme zastavať, lebo tuto musíme dať vodu. Takže spravíme takýto kanálik. A spravíme si to rovno takto po celom, nech to je pekne vyzerá. Tak. Nie, to by som zase sfailil. Už druhýkrát by som dneska... také lagy mám zrazu, fuj. No a toto mám najradšej. Zase mi to laguje ako sprosté. Nenahrávam nič poriadne. A začne mi to lagovať ako... mentálne sprosté. Fajn. Asi bude ďalší strih, kým sa mi to ustali. A hneď potom sa vám ozvem asi, jak to neprestalo. Fajne prestalo, takže za chvíľku čau. OK. Som späť a tu sú tie kanáliky, som to iba posunul o jedno dozadu, aby som vlastne sem mohol dať vodu. Tam. Vidíte, je to vypočítané presne a vyjde presne na 8. Teraz prichádza na rad redstone torch. Vidíte? Zavolá nám obidva pistóny. A keď ja aktivujem zo spodu ten signál, on príde sem a túto redstone torchu zastaví, takže sa to otvorí a vysunie nám to všetko preč. OK. A už máme vlastne urobené celé zapojenie. A tu hore sa voda pustila. Fajn. Takže ja si všetky veci už vlastne už nebudem potrebovať nič. Toto si všetko rýchlo tam nahádžem do tohto. Sem a sem. A ja si teraz zoberiem semienka. Tohto a pumpkinov napríklad. A nie, to potrebujem riadnu tekvicu. Tekvicu. A ešte kostná múčka, alebo ako to je, už to je jedno. Tak nasadím si na začiatok toto prvé, ale potrebujem ešte motiku. Ako motiku si zoberieme zlatú. Tak. Toto zasadíme sem a toto zasadíme takto. A vlastne na to počkáme, kým to vyrastie, alebo si to môžete hneď otestovať, že si to nabomilujete. Tak. A tu zo spodu si musíte dať to, čo som zabudol, semiačka, toto. Neviem, či tu tak, kde není svetlo, ale vlastne ono tu má dosť svetla, aj samo o sebe, ja sa zase musím vyspať, už neviem koľko. Zase môže spadnúť asi, OK, tak ja to už dorobím. Toto hodím, druhýkrát o tento diel idem spať, aj keď neviem, aký je dlhý. Ale sám to stávam teraz ako vlastne po druhýkrát, lebo už na to nebolo vlastne veľmi čo meniť, takže neviem. Jedna to sa tak zle kliká. Pumpkiny, fuck the fuck. OK, idem sa vyspať. Spí. OK, vyspal som sa a je to hotové vlastne. Teraz len sem dám, ako keby tu vyrastli pumpkiny. Tak. Vyrastli nám tu pumpkiny, čo je fajn. Toto nahádžem. Preč to nechcem. A buď sem prídem, alebo nám tu vyrastú pumpkiny alebo melóny, prídem k cestu dole. To všetko mi to presunie do stredu a to mi všetko padá. Keď budem mať 12 vitov, môžem odísť. 12 vitov, fajn.
teraz už mi tu hoci kde budete chcieť, úplne hoci kde, stade z bokov, hoci kde si spravíte dačo podobné ako toto, len tam dáte schody alebo house laby, aby ste vyšli sem hore. A tu si už potom iba tak jednoducho zasadíte seedy. OK, ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento tutoriál, kde sme hádam možno aj vymysleli takúto dvojposchodovú farmu. A do ďalšieho tutoriálu aloha. A ešte by som vám chcel pripomenúť, ak sa vám moje videá aspoň trocha páčia, tak prosím by som vás, aby ste zanechali odber alebo like, dík. Aloha!